Dobrý deň, vážení diváci. Je posledná septembrová nedeľa a už o týždeň v 1. októbrovú začne sa ščítanie obyvateľstva, takže sa dnes trochu viac venujeme tejto téme. Prinesieme aj zábery z promocie zborníka referátov z oslavy 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy a budeme hovoriť aj o úrode zemiakov a jablk. Určite, že bol pohreb kráľovnej Alžbety veľkou svetovou udalosťou. Tak pozornosť venujeme aj životu kráľovnej, ktorá stála v šele anglikánskej cirkvi. A vítejte v prvom jesennom vysielaní. som Slovenkou v Srbsku a som na to hrdá. Som Slovákom v Srbsku a som na to hrdý. Videoklip, ktorý sme si úvodom pozreli, je úvod do témy, ktorej sa venujeme v pokračovaní. Totiž ščítanie obyvateľstva sa začne 1. oktobra a potrvá do konca mesiaca. Je to najrozsiahlejší štatistický výskum, ktorý sa koná každých 10 rokov. Avšak posledný bol v roku 2011. V roku 2021 bolo dohodnuté, aby sa vlastne ščítanie postunulo kvôli aktuálnej pandémii koronavírusu. Ten Tentokrát už v tejto chvíli nám štítanie obyvateľstva klope na dvere a práve na túto tému vo vysielaní dnes budú hovoriť Miruška Kočišová, predstaviteľka štítacej komisie v obci Stará Pazova a Janko Havran, predstaviteľ Národnostnej rady, člen výkonnej rady vlastne Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Vítejte. Dobrý, Dobrý deň. deň. Musíme úvodom povedať, že vlastne okrem občanov Srbska ščítanie obyvateľstva zahrania aj cudzincov, domácnosti a byty a iné miestnosti. No zameriame sa najprv na to ščítanie obyvateľstva, pričom by bolo dobre, aby sa každý hlásil k svojej národnostnej príslušnosti. Janko, čo v tom smere podnikla Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, aby Slováci boli smelí a povedali, keď bude treba odpovedať na tú otázku, že sú Slovákmi? Slovenská rada začala propagovať alebo informovať svojich spoluobčanov aj ostatných občanov už začiatkom tohto roka, že samé ščítanie obyvateľstva bude v jeseň a to sa vlastne práve teraz stáva. A že je veľmi potrebné, aby sme sa všetci e, zúčastnili v tom ščítaní obyvateľstva, aj Národnostná rada, aj Maťsa Slovenska, Srbsko, aj miestne odbory, aj slovenské spolky, aj tak ďalej, všetky združenia. a bi e, potporili svojih členov, svojih e, spoluopčanov, a bi to se hlasili na to sjećanje a ja bi se vjedrili ako Slovaci Keď ide už o tú konkrétnu prácu v teréne, možno už keď hovoríme na túto tému, aby sme sa venovali tomu, keď ide o ščítacích komisárov v obci Stará Pazova, ich je 107, sú medzi nimi Slováci, a ako oni budú rozdelení? Či sa bude zameriavať, aby do domácnosti slovenských išli Slováci, alebo ako to bude v teréne vyzerať? Máte údaj o tom? Uh, práve prebieha uh, aktivita o rozdeľovaní ščítacích komisárov v našom regióne, teda v našej obci. Uh, sú aj Slováci uh, ščítací komisári, ale rozdelenie týchto majú na starosti Republikový štatistický ústav. Uh, v tomto momente vieme, že sú rozdelení komisári a určite budú aj tí Slováci, ktorí budú v Starej Pazove, ale v celej obci v Starej Pazove, koľko je to bude možné. Neviem, ako sa prihliadalo proste, o to sa stará republikový štatistický ústav. Venujeme sa ešte konkrétnejšie, neskôršie samej akcii v teréne. Janko, možno by ste nám ešte povedali, že čo vlastne, čo všetko závisí od počtu príslušníkov národnostných menšín pre fungovanie, pre život v jednej krajine? Da je že u kvili su 23 narodnostne radi ktore su zaregistrovane, a i ktore pracuju u Srpsku. E, a i to čo je dvorište, že tento štac, na ktorom žijeme Srpsku, tim narodnostnim radam, tim narodnostnim menšinam určuje nijake percenta, za zovšetkih primu ktore maju, e, na ktore možu, vipisuje sube i na ktore tije e, narodnostne radi, aj vlastne menšinove druženija možu konkurovati, a i veljmi je dvolježite a bi sme e, aj s upisom, vlastne s čitanjem obivačestva ukazali že sme tu, že nas je velja, že zme rijadni občanija e, Srpske republiki, a i že ako taki participujemo, njeljem na fondi, e, projekti, a i tak ktore vipisuju republikove, ustanovisnje republikove, e, Inštitúcie áno, aj pokraj, pokrajinské taktiež, ale je dôležité aj, aby sme využívali ten rozpočet, ktorý je plánovaný v štáči pre národnostné menšiny. Ak nás bude viacej, znamená, že percentuálne dostaneme väčší kúsok toho, čo je určené pre národnostné menšiny. Aj preto je toto veľmi dôležité. Znamená to automaticky aj fungovanie slovenských škôl aj slovenských škôl, aj slovenských spolkov, aj úradné používanie jazyka, aj informovanie v slovenskej reči, všetko je to veľmi poviazané a je dôležité, aby sme sa na tento uh, súpis obyvateľstva prihlasili. Čoskoro teda štítaci komisári štartujú 1. októbra. Na budúci týždeň, ak mám dobrú informáciu, začne sa nejaká skúšobná práca pre nich. E, ako oni budú rozdelení, ako to bude vyzerať ten 1. október, oni výjdu do terénu, ako budú vybavení, ako budeme vedieť, že to sú práve tí, e, tí štítací komisári, že nie sú falošní, lebo bol prípadne uradne, viem, že sa zjavili falošní. No, ja by som možno začala túto čas rozhovoru tým, že čo sú vlastne patričnosti samej sčítacej komisie. Vlastne my sme zabezpečovali proste tú logistickú podporu Republikovému štatistickému ústavu, aby sa sčítanie v Staropazovskej obci mohlo vôbec realizovať čo znamená, že sme museli zabezpečiť aj školenie pre šítacích komisárov, inštruktorov, že sme museli zabezpečiť technické podmienky na vôbec vykonanie tejto významnej a naozaj rozsiahlej práce. Tiež tak, že sme museli zabezpečiť proste aj miestnosti, aj všetky vybavenia, ktoré táto práca vyžaduje. Školenie je zakončené, teda tiahnu prípravy na podpisovanie zmluv so štítacími komisármi. A sami štítaci komisári, keď výjdu do terénu, budú mať identifikačné kartičky, bez ktorých nemôže nikto zaklopať na dvere jednej domácnosti. Každý obyvateľ je povinný pustiť štítaceho komisára do domácnosti, lebo proste štítanie obyvateľstva vyplýva aj zo zákonu o štítaní teda obyvateľia sú povinní, ale žiadnej, v žiadnom prípade šítací komisár do domácnosti nevstúpi, kým ho domáci nevyzve. Teda ščítací komisár bude mať identifikačnú kartičku s menom priezviskom a s fotografiou. Tiež tá identifikačná kartička bude opečiatkovaná. Totožnosť toho štítacieho komisára si každý obyvateľ môže overiť aj na dežúrnych infolinkách. Keď ide o Staropazovskú obec, tak máme číslo telefónu, ktoré bude dežúrne od 1. oktobra do 31., teda za tú lehotu, kým uh, ťahne ščítanie, a to je číslo 310 013. Tiež tak ščítať totiž republikový uh, štatistický ústav má bezplatné kontaktné číslo 0800 444 005 aj tam bude teda aj on, proste všetky informácie, ktoré budú potrebovať občania na týchto infolinkách si budú môcť overiť. To, čo je tiež povedala by som podstatné, je, aby občania pochopili, že proste toto ščítanie je veľmi významná práca a práve aj z toho dôvodu, o aký hovoril pán Havran, treba, aby ľudia zodpovedali na tie otázky, vlastne pomohli s čítacím komisárom, kým sa budú tie dotazníky, totiž formulári vyplniť. Tiež, čo by možno obyvateľom pomohlo, je, že Dotazníky sú sprístupnené na stránke Republikového štatistického ústavu. Teda každý občan si už teraz môže pozrieť, že na aké otázky môže, bude zodpovedať, keď mu komisár zaklope na dvere. To, čo je tiež podstatné, je, Keby sa náhodou stalo, že štítací komisár nenájde domácich, tak štítací komisár bude mať taký oboznamovací lístok, proste nechá ho v poštovej schránky s číslom telefónu a domáci, totiž obyvateľia, potom môžu zavolať štítacím komisárom eventuálne na túto infolinku, teda na číslo 310.013 a môžu si potom dohodnúť dodatočný termín, kedy ich navštívi štítací komisár. Ako sú vybavení vlastne štítací komisári a čo oni robia? Prechádzajú sa po celom dome alebo iba si sadnú tam, kde ich ponúknieme, aby si sadli a my odpovedáme na otázky? Štítací komisár budú mať laptopy, teda pri práci budú elektronicky vybavení. Domáci, umiestník, kde bude považovať za vyhovujúce a bude žiadať od domáceho, aby mu zodpovedal na dané otázky. a su tri otázky na ktoré sa nemusí nie je zavezné odpovedať okrem iného práve je to aj otázka i príslušnosti vaša je rada bi sa na tu odpovedalo. ano znamená aj toto šítanie ktoré bude poskytne mnoho statistických údajov ktoré sú potrebné pre jeden štata i pre plánovanie do budućna vo všetkých oblastiach Uh, je to záväzok, ako sme už počuli, každého občana, aby podal odpovede na tie otázky. A potrebné je zdôrazniť, uh, že je to vlastne výhoda, aby sme sa hlásili ako príslušníci menšinového národa. To znamená, to je výhoda, to je ten benefit, ktorý je potrebný využiť. a na zaklađe to tento štat, a i slovenska narodnostna menšina buđe planovać đalje i svoje aktiviti rozmare ktorom buđe mosć. E, Štetki tijeto akcije koordinuje, ali bo nadalija da ma, ma v tom nejake ingerencije i narodnostna rada, smisle potpori, ali V zmysle informovania, áno, mm. nejakej pasívnej podpory, áno, v zmysle informovania uh, ja verím, že každý člen národnostnej rady bude uh, informovať svojich najbližších, svojich susedovcov, svojich známych, taktiež my v Slovenskej škole, taktiež v Mačici, Mačica ako ústredie, taktiež zaslal nejakú koordináciu, nejaké informácie aj miestným odborom Mačice Slovenskej v uh, rozličných prostrediach, aby sa zúčastnili aktívnej, aby sa zúčastnili tohto štítania obyvateľstva, zmislia, aby pomohli a ja bi podporili svojich spoluopčanov, aby sa vyjadrili ako Slovaci. Je to obsiahla práca. Vy ste pripravení, šitací komisári tiež štartujú 1. oktobra. Dosť toho aj napísané, aj sme povedali, je niečo ešte možno potrebné vyzvihnúť, apelovať na občanov, či zopakujeme ten telefon, alebo vlastne v prípade, že sa nejako rozídeme s tým šitacím komisárom, možno prísť aj do šitacej komisie priamo a povedať, ja budem zajtra doma v danej chvíli, alebo... Aj to je jedna z možností, ale v každom prípade, ako som už na čísle 310.013 vždy budú dostupné informácie teda, a vždy, teda, keď niekto požiada, aby sa v dodatočnom termíne za nimi prišlo, tak budeme prihliadať na to, aby sa to tak aj vykonalo. 1. oktobra je následovná nedeľa. Majú štítací komisári pracovnú dobu? Štartujú ráno o 7.00 či nie? <tým> <tým> Príliš je na, aby prišli na prvú rannú kávu? Asi ani nie. Štítací komisári majú tú slobodu, aby si vlastne tú prácu zorganizovali podľa svojich možností, lebo okrem nezamestnaných sú aj takí, ktorí sú zamestnaní. Takže proste oni si to budú ľadiť podľa, podľa svojich pracovných záväzkov. V Starej Pazove teda máme Slovákov, len to opakujeme, Možno práve do nášho domu zavíta niekto zo Slovákov, alebo niekto z našich susedov? Um, Nazdávam sa, že sa to aj podarí, ale proste naozaj nemôžeme to istiť, lebo v každom prípade, ako sme už povedali, republikový štatistický ústav je v tom proste hlavný a on to určuje. Chceli si niečo ešte doložiť prakticky? Podľa mňa sme vyčerpali, keby niečo, nech sa páči. Ďakujem <laughs> veľmi pekne za účasť v relácii. A, ďakujeme. a vás, Janko, predsa ešte poprosím záverom. Apel, výzva alebo rada Slovakom, aby boli sme Akokoľvek. nie, je to nátlak v žiadnom prípade, ale... Áno, áno, absolútne nie je nátlak, ale jednoducho výzva, aby sa zúčastnili tohto ščítania, aj aby sa pri ščítaní vyjadrili, že sú Slováci, a bi pritom vždy razmišljali na svojih e, u svojho naroda, na školstvo slovenskom jaziku, na slovenske škole, na slovenske trijedi, na slovenske kulturno-umeljetske spolki, a bi razmišljali o informovanji na svojom slovenskom jaziku, a ten slovenski jazik aj nađalje i bol v uradnom použivanju, v različnih prosređijah tu v Srpsku, tak ih s tih dvovodov vizivam, a bi sa na Sčitanje obivačerstva koje su se povedali u oktobri tog tog roku, vijadrili su Slovacija bi boli hardinato. na to. vam pjeknje još raz za učestviju relaciji. Teda, bol to Janko Havran. predstaviteľ Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku a Miruška Kočišová, predstaviteľka štítecej komisie v obci Stará Pazova. A za, na konci tohto rozhovoru vlastne pozrime si ešte jeden videoklip, ktorý je pripravila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Drž si Slovák pevne, drž si pevne svoju čest. Matky... Vážení príslušníci slovenskej národnostnej menšiny v Srbskej republike, v mene Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny vás vyzývame, aby ste sa zúčastnili tohto ročného sčítania obyvateľov, domácností a bytov v dňoch od 1. do 31. oktobra 2022. Platkým poklad, čo ti dala tvoju rodnú reč. vernosti a ctiťa ona stále učila. Poklad si tu, poklad si tu do srdca ti vložila. Ak do sveta pôjdeš a zanedáš svoju milú zem, v srdci ju nos, kde len zajdeš, ničím si ju nezajdeš. Buďme súčasťou tohto celonárodného štatistického zisťovania, ktorým spoločne prispieme k uspresneniu údajov o počte osvob, domácností a bytov až po tú najnižšiu územnú úroveň. Ščítanie poskytuje vzácne štatistické údaje, ktoré sú mimoriadne dôležité pre plánovanie rozvoja v hospodárstve, školstve, zdravotníctve, bývaní a iných ekonomických a spoločenských oblastiach. Dojímy vždy a verne k činom, preto pridaj sa. Drž sa slova a toho, čo ti ostalo. Zveľaďuj dom pole oca, len nie trúfalo. Meno oca, vysokonosť, stále v čestnosti, nech ti štítom je i ochranou vo svete marnosti. Ak do sveta pôjdeš a za ne máš svoju milú zem, v srdci ju nos, kde len zajdeš, ničím si ju nezameň. Pre nás je najdôležitejšie, aby sme si udržali vzdelávanie na našich školách, aby sme si udržali informovanie v našom materinskom jazyku, aby slovenský jazyk aj ďalej bol v úradnom použití a aby sme si zachovali svoju kultúrnu identitu a dedičstvo našich predkov na týchto priestoroch. Preto neváhajme a sčítajme sa. Vyjadrime sa v ňom ako Slováci. Údaje, ktoré o sebe poskytneme, môžu zlepšiť kvalitu života nie len nášho menšinového spoločenstva, ale i všetkých obyvateľov nášho štátu. Ukážme, koľko nás je a zaujmime miesto, ktoré nám patrí. Som Slovenkou v Srbsku a som na to hrdá. Som Slovákom v Srbsku a som na to hrdý. V miestnosti slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove usporiadali promociu zborníka prác z konferencie venovanej 250. výročiu príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Vydavateľom publikácie je katedra pre dejiny Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice a stredisko pre výskum dejín a kultúry dolnozemských Slovákov. Organizátormi boli spolok hrdinu Janka Čmelíka, miestný odbor Matice Slovenskej Stará Pazova a organizačný výbor slav, ktoré sa Vláni v oktobri, lebo museli z roka 2020 byť odročené kvôli pandémii. Publikácia Stará pazova v premenách času je zbierkou prác z rovnomenného vedeckého sympózia, ktoré bolo venované 250. výročiu príchodu Slovákov do Starej pazovy. Má 130 strán a obsahuje texty odborníkov z rozličných oblastí vedeckého výskumu, tak zo Slovenska ako aj zo Srbska. Oni skúmali dejiny pazovy od jej vzniku cez hospodársky a kultúrny rozvoj po aktuálne trendy asimilačných procesov v Srieme, či cez politické a sociálne o ekonomické zmeny. Zostavovateľom je profesor doktor Miroslav Kmeč z Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici spolu s doktorom Patrikom Kunecom. Nie sú to len historici ako my z Bystrice, ale napríklad aj etnografi, je tam kultúrológ, politológ, je tam zastúpených jednoducho viac viac vedeckých disciplín. A hlavne sme chceli urobiť niečo také, čo je maličko iné ako už bolo publikované. Aby tam, bolo, aby tam bolo jednoducho toho viac a každá tá štúdia je naozaj vedeckým výstupom, častokrát ide práve o výstup z vedeckých grantov. A ja som bol zostavovateľom spolu s Patrikom Kunecom s tom sme vydali aj tú ďalšiu knihu, ktorá je tu spomínaná, teda Dolnozemské Slovensko v reflexii Slovákov v období dualizmu, teda v tom období 1867, keď nastúpil dualizmus Rakúsko-Uhorsko, až do Prvej svetovej vojny. No a tá publikácia je vlastne tiež prvýkrát predstavovaná, pretože som to zatiaľ neurobil a je výstupom z jedného grantu, a tam sme mapovali celé, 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 toto obdobie v tých desaťročiach, jednoducho všetko to, ako, reflektujú, ako reflektovali v tej dobe Slováci na hornej zemi, Hej, na Slovensku dnešnom, ako reflektovali dianie na dolnej zemi. Doktor Kmeč sa venuje výskumu dolnozemských Slovákov už dlho rokov a za sebou má okolo 20 publikácií s touto tematikou. Začal som ale skúmať najskôr Slovákov v Maďarsku a postupne som teda začal aj v Rumúnsku, aj teda v, na území Srbska a tak ďalej a tak ďalej. No a e, založili sme tak aj na našej katedre, alebo pri našej filozofickej fakulte, Centrum pre výskum dejin a kultúry dolnozemských Slovákov. A moji kolegovia, ktorí sú tu so mnou, sú aj členovia tejto, tohto centra. A snažíme sa, aby sa o to viac zaujímali, pretože po smrti Jana Siráckého nastalo také veľké vákuum, málo kto sa venoval tejto téme, málo historikov. Ešte sa venovali napríklad etnografii, ktorí sem prichádzali skúmať národopis, ale historici veľmi nie. No a toto je práve ten, ten, to vyvrcholenie možno momentálne toho nášho úsilia, aby sme zmapovali aj dejiny. Aby sme zmapovali dejiny aj z toho nášho možno pohľadu odborného, aj toho hornozemského, by som povedal ale v spolupráci aj s miestnymi odborníkmi, ako je napríklad aj Jaro Miklovic, ktorý je však vynikajúci regionálny historik. Medzi autormi textov sú aj staropazovčania. Katarína Verešová, archivárka, Igor Feldy, staropazovský farár a Jaroslav Miklovic, profesor dejín. Ja som sa venoval konkrétne príchodu Slovákov do Starej Pazy, keďže tento zborník je venovaný fakticky 250 ročníci príchodu Slovákov do Starej Pazy. Znamená, to malo byť akože tým kvietkom na vrchu oslav, ktoré sme mali uskutočniť, medzi tým žiaľ neuskutočnili sa pre túto pandémiu korony. Medzi tým podarilo sa nám cestou za pomoci internetu, fakticky online, prikonec túto konferenciu. A veľká vďaka patrí a pochopeniu tohto centra pre výskum kultúry a histórie dolnozemských Slovákov, ktorý je založený pri katedre histórie v Banskej Bystrici, na čo, ktorého sa nachádza práve Miroslav Kmec a jeho spolupracovníci ako Patrik Kuniec, Anton Rubon, Petr Mičko, Rasislav Kazanský a tak ďalej. E, nie je to, e, vlastne, povedali ste, je iba 100 exemplárov tohto, oboch publikácií? Áno, iba 100 exemplárov je vytlačených. E, to vytlačila tá vlastne katedra histórie, vlastne Centr pre výskum kultúry a histórie dolnozemských Slovákov, oni to vytlačili, oni sa prijali toho, pretože ja som mal naplánované ako predseda oslavného výboru, že spravím jednu vedeckú konferenciu v samej starej pázu že sa vydá jeden bohatý zborník. Medzi tým aj tento zborník je bohatý práve pretože že vyšiel a že sme konečne môžeme položiť bodku za, na, na tie oslavy, ktoré nám tak nešťastne dopadli, ako nám dopadli. Tu na toľmej zemi ja napríklad nesmierne kvitujem, že tu v Starej Pazove církev zriadila svoj archív, pretože už sme tu boli niekoľkokrát, je tu už aj niekoľko rokov, s odstupom niekoľkých rokov a tu je tiež ohromné množstvo materiálov. Teším sa, že aj tu vlastne, aj v tejto budove je tiež archív, ktorý je možné, s ktorým je možné pracovať. Sú to naozaj pozoruhodné témy tej vitality komunít, ktoré prežili aj v tých rôznych nepriaznivých možno okolnostiach a obklopených majoritov a samozrejme aj v dramatických tých dejiných udalostiach. Proste tá komunita prežíva a, a kultúrne sa vyvíja. A toto je pozoruhodné. Na prezentácii v Starej Pazove o knihe hovorili predseda oslavného výboru Jaroslav Miklovic, zostavovateľ Miroslav Kmeč a s autorov ešte Miroslav Mičko a Anton Hruboň. Prvý sa venuje hospodárskym špecifikám, druhý druhej svetovej vojne a sú to oblasti málo vedecky skúmané. Môžeme sa tu stretnúť s tými rôznymi odvetviami toho hospodárskeho života, Samozrejme, čo je teda prvoradé, čo, čo vychádza aj z tých prírodných pomerov, ktoré sú tu ktoré vám na Slovensku závidíme. To je tá kvalitná zem, ktorá tu je, tie prírodné pomery. Takže ten prvotný hospodársky záujem Slovákom na dolnej zemi smeroval k tomu polnospodárstvu. Áno, v tých rôznych oblastiach, čo sa týka pestovaných plodín, postupne ale to už smerovalo aj k povedať, že k formovaniu takých výrobných podnikov, ktoré tú súrovinu spracovávali, alebo tie plodiny spracovávali. Takže to je taký ten prvý smer, ktorému som sa venoval. Čo je teda typické nielen teda pre tú dolnú zem, ale pre teda ostatné lokality tej pôdy, keď si tak poviem, nikdy nie je dostatok, áno. Tá pôda sa teda míňa. Čo teda logicky z toho vyplýva, že postupne tí Slováci aj v Starej Pazove začali rozmýšľať aj o inom smerovaní čo sa týka práve tejto hospodárskej problematiky a začali dávať svoje deti napríklad na remeslá. Skúmame práve toto obdobie, ako zasiel ho Slovákov v vtedajšej Jugoslávii, neskôr teda rozdelené po roku 1941, e, Rumúnsku, e, Maďarsku a čiastočne teda aj Bulharsku. No a práve e, tejto témy, alebo tohto aspektu sa týka aj moja štúdia, moja čas spoločne s kolegom. Rastom Kazanským v tomto zborníku, ktorú si budete mať možnosť prečítať. No a je to jedna štúdia, ktorá dokumentuje práve nie práve šťastný úsek z toho už vyše 250 ročného, z tej vyše 250 ročnej histórie starej Pazovi a to je práve obdobie po rozdelení Jugoslávie, po útoku vojsk fašistickej osy v apríli 1941, kedy sa stará Pazova ako tá dá sa povedať, že najvýchodnejšia časť Sremu, dostala do NDH, teda do nezávislého chorvátskeho štátu pod vládou Ústašovcov. No a práve v tejto štúdii sme sa snažili zmapovať takúto základnú líniu, v širšom historickom kontexte. V mene organizátorov podujatia, ktorými boli miestny odbor Matice Slovenskej Stará Pazova a spolok hrdinu Janka Čmelíka, na pôde ktorého sa prezentácia aj konala, ich privítala predsedníčka spolku Libuška Lakatošová. Nás teší, keď sa niekto zaoberá práve touto problematikou, čo znamená, že Slováci v Starej Pazove sú výnimoční, keď niekoho zaujímajú. A je to naozaj úctyhodné jubileum 250 rokov. My sa na to tešíme. Tu žili naši predkovia, ktorí prišli z Horniakov, zostali tu, my sme ich pokračovateľi a aj ďalej pestujeme svoju kultúru a tradíciu. Solo s pevom program spestrila speváčka Jaroslava Vršková-Opavská a svoju vlastnú báseň o príchode na dolnú zem predniesla Katarína Potranová. O môj Bože, Veľa rokov, veľa rokov, ešte krokov. Veľa rokov, ešte krokov. Veľa krokov, veľkých, malých, na dolnú zem sa vybrali. Na dolnú zem sa vybrali. Deti moje, pritúľme sa. Na rodný kraj obzrime sa. Na starý kraj obzrime sa. Keď sme sa mi obzerali, slzy z oču nám padali. Slzy z oču nám padali slza gorka, pečie tvári, ešte viacej srdcia žiari, ešte viacej srdcia žiari. Mili Bože, kde ideme, či na radosť, či do biede, či na radosť, či do biede. Ľudia, deti, nebojme sa, Pán Boh vedia, kde nás vodia. Vydavateľom zborníka sú Centrum pre výskum dejín a kultúry dolnozemských Slovákov a katedra histórie filozofickej fakulty Mateja Bela v Banskej Bystrici. Náklad je 100 tlačkov a ako bolo povedané, výskumy pokračujú, takže je dostatok materiálu, aby sa pracovalo možno aj na vydaní monografie o dejinách staropazovských Slovákov. Rok bol suchý, čo zanechalo následky na všetkej úrode a aká je situácia so zemiakmi a jablkami, o tom je následovný príspevok. V Petrovskom poľnohospodárskom družstve zemiaky zasadili na takmer 6 hektárov a v priemere výnosy sú takmer 70 tón na hektár. Počasie v lete bolo neobyčajne teplé a suché, ale dobrou opačerou a v tom správnom čase úroda bola na úrovni. Prednedávnom sa situácia vo veci ceny zemiakov zdala neriešiteľná, cena bola nízka, teraz sa predávajú za vyššiu cenu. Je lepšia, čo sa týka samej cene, ale aj repromateriál je drahší. Takže môžu povedať, že, to, že sú ceny blízo. Blízo, čo sa týka samej hodnoty zemiaka, keď sa pozrie, e, koľko sa vložilo do výrobe. Якщо навіть здражило те то гноїво можна, або ай паливо. По па, генеральне всетко, ай э, е, семе, ай э, е, паливо, тен залажувати систем погання агрегат, який є на паливо, а ту ту много палива состровило на то залажування. Допит є, є то е, Можеш повідати, що сухлядане землякі. Žiaľ Bohu za, za ten zmenšený výnos. Tento rok by bol mimoriadný, keď by aj výnos sám bol, bol lepší. Ako uskladniť zemiaky, aby vydržali čím dlhšie? No, neostali zásoby lani. Je tu trochu problém zachovať zemiaky v tom akože dobrom stave. My skladujeme ich v chladiarniach hladžiarniach od voľakých 2 do, do, do 5 stupňov celziusových. Plánujete na rok možnosť rozširovať pozemok pod zemiakami? Pravdepodobne, pravdepodobne áno. lebo a, a akože sama práca okolo zemiakov je dobre urobená. Máme pracovníkov, ktorí mnoho rokov pracujú so zemiakami. Takže len tie klimatické podmienky trochu zlyhali tohto roku, takže nevidím nejaký problém alebo dôvod, aby sme nerošírili nárok. Ich zemiaky sú naďalej známe, ale aj jablká, ktoré predávajú vo svojich predajniach. Ani jablkám počasie nežičilo a výnosy sú nižšie ako v Lani. Ako aj ostatným poľnohospodárskym kultúram bolo teplo, sucho takže museli sme zavlažovať, máme kvapočkový systém v obecnom sade, ale predsa nenahradilo to tie dažde, ktoré boli potrebné. Aké boli výnosy? Výnosy boli trochu zmenšené ako obvykle, ale myslím, že, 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 že sme spokojní aj s výnosom, aj s cenou. S cenou prevažne preto, lebo nemáme nejakú veľkú plochu ovocného osadu a same jablka hlavne predávame našich maloobchodných objektov. Taktiež máme spoluprácu aj s podnikami, ktorí, ktorí sa bavia taktiež maloobchodnom. Takže generálne sme, sme spokojní. Aké sorty pestujete? Máme zlatý a červený delušec. Čo sa týka ochrany, koľko ste museli striekať a proti akým chorobám a škodcom ste bojovali? No, ako, ako je, neviem koľko je známe, jablko, jablka sa m, často musia postrekovať. Takže ako aj za zemiaky, istý človek je zodpovedný aj za výrobu jablk, ktorý mnoho rokov s tým už pracuje. Takže všetko, čo bolo potrebné a aj koľko bolo potrebné, bolo, bolo, tak urobené. A čo sa samej robotiky, týka, ako aj e, zemiak, aj e, a jablká sa dobre, dobre dopestované, čo sa týka samej roboty. Náš spolubesedník hovorí, že aj jablká treba dobre uskladniť. Potrebné je prihliadať na teplotu, vlahu a svetlo, aby produkt bol čím dlhšie dobrej kvality a aby predaj mohol prebiehať nepretržite. Týždeň za nami sa začal udalosťou, ktorú sledoval celý svet a bol to pohreb kráľovnej Alžbety. V minulú nedeliu v Staropazovskom kostole pobudli hostia z Anglicka a dosť toho spoločného majú tieto dve udalosti. Práve o tých nám bude hovoriť staropazovský pán Farar Igor Faldy. No Niekedy sa stáva, a to buď z organizačných, z časových dôvodov, že s našou televíznou kamerou a s mikrofónmi nemôžeme ísť všade tam na nejaké podujatia, kde sa koná niečo zaujímavé. A v evanelickom kostole v Starej Pazove sa pred týždňom konala nedelná služba božia, taká klasická a predsa neklasická, pretože tam bola vzácna návšteva, ak sa nemýlim, z Anglicka a má to aj niečo spojité so skladom Biblií na v pivnici na fare a ja už som sa zamotala a všetko nám to pekne vysvetlí pán farár Igor Feldy. Takže čo to bola za návšteva, ktorá bola pred týždňom v kostole a akú to má spojitosť s pivnicou na tejto fare? Dobre ste všetko povedali, v podstate iba by som doplnil. A to je to, že náš církevný zbor sa snaží ako najstarší evangelický církevný zbor byť takým centrom šírenia Biblii, lebo naša církev sa hovorí, že církvou slova. Teda nám je veľmi dôležité, aby ľudia si čítali Bibliu, ktoré veríme, že je inšpirované Duchom Svetým, Božie slovo, aby potom to vysvetľovanie Biblie aplikované do dnešnej reality, do súčasného života aj počúvali v podobe kázni, ktoré sa snažíme tiež zvestovať, kázať. No a na našej fare pre nás je to veľká radosť, lebo pre každého kresťana, keď sa to Božie slovo šíri, je, je niečo nádherné, lebo vieme, že ono má moc e, spasiť ľudské duše, teda Boh sám cez svoje slovo. Dokonca hovoríme, že Pán Ježiš je slovo, ktoré sa stalo telom a prebývalo medzi nami, spasiteľ Pán Ježiš Kristus. E, tak my tu na, naozaj máme už niekoľko rokov také privilegium, že môžeme vlastne zdarma ponúkať či už našim deťom obrázkové detské Biblie, našim mládežníkom tiež obrázkové, mládežnícke Biblie, alebo dokonca aj celú Bibliu, čo niekedy bolo nepredstaviteľné, že človek vlastne zdarma môže, niekedy museli pracovať niekoľko rokov, aby si mohli zakúpiť jednu Bibliu. A potom tretia možnosť je tu nás si prevzať aj teraz môže, kto chce, po Slovensky, alebo dokonca aj po Srbsky, nové zmluvy so žalmami a prísloviami. To sú také maličké Biblie, Gideonské, tu nám mám jednu z nich, ktoré si môžeme zobrať a čítať, kde sme. Teda my veríme, že to Božie Slovo je ako takou duchovnou strávou pre naše duše a že denne by sme ju mali čítať s modlitbou a že nám hovorí do rôznych životných situácií. No, e, s tým je spojené aj to, že nás oslovila jedna organizácia z Anglicka, ktorá je vlastne pokračiteľkou známej svetovej organizácie na šírenie Božieho Slova Biblii ktorá sa volá že Gideonici, Gideonici medzinárodná organizácia, ale pobočka tejto organizácie v Anglicku sa tak nejak akoby odvojila, a od, od, oddelila od tej americkej základne a založila si svoju akoby pre Európu organizáciu, ktorá sa menuje Dobrá správa pre všetkých. Good news for all. A pokračujú tak podobne ako aj Gideoniti a v podstate tí všetci, čo 4000 takých buniek alebo skupiniek v Anglicku, ktoré sa stretali na zbieranie napríklad financí pre tlač Biblii, na modlitby spoločné a na samotné rozdávanie Biblii v Anglicku, tak založili túto organizáciu a tak povediac riaditeľia, a ktorí boli aj Gideonici a ktorí vlastne zastávali aj vysoké postavenie aj v anglickom spoločenstve. O chvíľu vám verím porozprávam, že vlastne sa oni stretali a práve tí, čo navštívili aj starú pazov aj tento pán nedeľu, aj so samotnou anglickou kráľovnou, tak sa rozhodli mať túto organizáciu, ktorá pre túto časť Európy, teda pre slovenský hovoriaci a srbsky a sa snaží aj v iných jazykoch tlačiť. Teda to nie je nejaká jednocirkevná, že teraz neviem, anglikánska církev to posiela. Nie, to je, to je interdenominačná, my to voláme, že ekumenická, aby sme mohli povedať, im nie je vôbec dôležité, či tie Biblie pôjdu, neviem, evanielikom, pravoslávnym katolíkom, baptistom, a neviem komu, alebo vôbec ľuďom, ktorí neveria ešte a podobne. Im je len cieľ, aby sa to Božie slovo mohlo zdarma dostať každému, kto má záujem o čítanie. No a tento pán bol finančný riaditeľ, volá sa Fred Kershaw a on prišiel vlastne vidieť, ako ten sklad u nás v pivnici na tejto fare vyzerá. Ja musím povedať, že aj keď nie je nejakú veľkú, ale predsa nám za to aj platia trošku a je to taký príspevok aj pre náš církevný zbor, by som povedal, že viac menej symbolicky, lebo my chceme tiež byť ako tí, ktorí aj z lásky dávajú svoje priestory pre takýto ušľachtcili cieľ, ako je šírenie Božieho slova. No a tento pán bol pozitívne prekvapený všetkým, čo tu videl, akú máme krásnu fáru, aké máme krásne priestory, kde sú tie Biblie uskladnené, aký máme živý cirkevný zbor, najmä bol oduševnený spevom speváckého zboru chóru Tília. Všetky tri piesne, ktoré spievali v kostole, on poznal v anglickej podobe a spieval spolu s nimi. Poslúžil nám aj Božím slovom, lebo on vlastne v svojej cirkvi má možnosť aj kázať, aj keď nie je ordinovaný farár, ale tak ako aj u nás, keď sú niektorí z lajkov pod supervíziou zborových farárov, alebo vyšších biskupov a podobne môžu poslúžiť Božím slovom a ja som ho prekladal, takže tu som dbal samozrejme na, na čistotu učenia, ktoré vlastne nás spája aj s touto anglikánskou cirkvou. A čo ešte zaujímavé pre tohto pána, že na konci on svojho pôsobenia bol zadlžený pre koordináciu 200 církevných škôl v okolí, myslím, že Manchesteru ktorú spravuje anglikánska církev. Teda veľmi zodpovedná funkcia aj z tej finančnej stránky, stránke, je vôbec koordinácií a mal úlohu pri katedrále, teda tam, kde sídli biskup tejto církvy. Myslím, že diakona, ale nie diakona ako u nás, že navštevovať nemocný, ale diakona pre aktivity, pre služby Božie, kde vlastne účinkoval, už som hovoril, niekedy kázaním, niekedy čítaním Božieho slova, organizovaním a podobne. Aký program mal tu v Srbsku v Pazove, okrem toho, že bol na službách Božích? Stihol vidieť aj niečo také širšie? No, stihol dobre jesť, teda tu na, na starej Pazove <laughs> sme boli v jednej reštaurácii, veľmi si to pochválil, a večer išli do nového sádu ešte navštíviť jedno spoločenstvo, kde sa rozdávajú Biblia, jednu církev. A ešte by som to doplnil, že keďže tu na bol deň pred pohrebom, samotnej kráľovnej Alžbety II., kto, s ktorou sa aj osobne stretol, aj on a aj ďalší riaditeľia tej organizácie, dobrá správa pre všetkých, ktorí boli u nás pred nejakým časom, tak nám trošku porob správal aj kostole a ešte viacej v podstate aj osobne o tých stretnutiach a o jednom zvláštnom stretnutí s kráľovnou. Ktorú, ktorú považoval on a považuje vlastne za osobu, ktorá aj napriek svojmu vysokému postaveniu a mnohým, by som povedal, aj takým predsudkom, ktoré my ľudia môžeme chovať ku ľuďom, ktorí sú na takých pozíciách, ako je kráľovná a podobne, že predsa táto osoba, Alžbeta II, bola vraj jednou osobou, ktorá sa rozhodla slúžiť svojmu národu a slúžiť Pánu Bohu a svedčiť vlastne aj o tej viere, ktorú mala, že nebola tá jej funkcia, že obranca viery a hlava Svetská anglikánskej církvy, ktorá je v podstate v učení za s našou evangelickou cirkvou. že tu nebolo iba niečo symbolické, ale že vraj bola hlboko presvedčená, do viery v pána Ježiša Krista, že si radi, rada čítala Bibliu, Božie Slovo a v tých jej príhovoroch, ktoré najmä mala k Vianociam, tak každý raz, hádam, spomenula aj, aj to, čo pre ňu znamená viera v Spasiteľa pána Ježiša Krista. Len jedna taká myšlienka v tomto kontexte. vraj mala nádej, že druhý príchod pána Ježiša bude ešte za jej života. A to týmto cieľom takto povedala, že bola by som rada, keď by sa pán Ježiš druhýkrát vrátil ešte, kým som na tejto zemi ako kráľovná. Preto lebo by som chcela strhnúť svoju korunu, položiť k jeho nohám a pokloniť sa pred pravým kráľom, ktorý je kráľom aj toho najchudobnejšieho, aj mňa ako kráľovnej, aj, aj všetkých ľudí, ktorí s láskou prichádzajú k nemu, ktorý nás tak miloval, že svoj život dal za nás. Teda mala tú osobnú vieru. Ešte k tomu pridám aj to, čo veľmi zdôraznil tento Fred, že mimo nejakých protokolov, keď musela jednoducho nastúpiť na trón po smrti svojho otca, ako myslím 25 či 23 ročná, veľmi mladá, krehká duša, tak vraj odišla v samote sa pomodliť pri oltári, tam v jednom kostole a modlila sa, kým nezískala vlastne tú vnútornú istotu, že Pán Boh ju povoláva do tejto veľmi zodpovednej funkcie a že jej dá sílu, aby, aby slúžila všetkým. A prišla je práve táto myšlienka. Dobre, keď už musím ísť do, do takejto vysokej funkcii, tak mm, Pane Bože, Ty, mi, Ty ma inšpiruješ, aby som sa stala tak, ako si Ty, Panie Ježiši, bol služobníkom, ktorý si Boží syn patrí ti moc na nebi a na zemi, tak aj ja budem celý môj život sa snažiť byť služobníkom všetkým ľuďom. A nie je náhodou, že 70-80% podľa všetkých anket ľudí v Anglicku a v iných oblastiach, kde ona akoby vládla, teda nemala ona celkom moc. Vieme, že Br Británia je parlamentárna monarchia, v podstate tam vládne tiež prezident parlamenta, tak, ale tak ceremoniálne by sme povedali, tak vyznávajú ľudia, že vedela sa s každým porozprávať. Dokonca aj s našim prezidentom Titom. To je tiež zaujímavé. Ešte si niektorí pazovčania volali ma, keď počuli, že má prísť tento pán, ktorý sa stretol s kráľovnou. Ma volali povedať, že ja poznám moja suseda si ešte pamätá na kráľovnú Alžbetu, keď s Titom autom prechádzali cez starú pazovu a mávala, a Braia, ja som jej mávala, že ma videla tá žena. Yeah. Si spomína, že si ako mávali tu na Vpazove, na tejto hlavnej ulici, že s týtom prezidentom išli do Karadjordieva. To je také e, turistické centrum a, a lovecké a konia. A, no. Ďalšia vec mala rada veľmi, veľmi kone a, a zvieratka. No, e, teda bola osoba, ktorá vedela sa s každým porozprávať, aj s tými vysoko postavenými, aj s obyčajnými ľuďmi. E, napriek všetkému tomu, čo mohla v živote urobiť, na rozdiel od svojej sestry Margarety, ktorá využívala všetky možné radovanky tohto sveta a, a zaviazla žiaľ aj v alkoholizme a rôznym neviazanom živote táto bola taká tvrdá kráľovná na seba a, a šporovitá, taká práva protestantka, evanielička, čak anglikanka v tomto prípade, že vraj, keď obedovala, tak čo nemohla zjesť a to sugerovala aj ďalším okolo seba, najbližším, že necháme to ako na večeru, že to dokončím, že, to, že, to, že, to, že zjem neskôr. Ako bolo jej ľúto zahodiť tie, tie veci, aj napriek tomu, že že nevieme si, hádam, predstaviť, aké bohatstvo tejto, tejto rodiny. Ešte k tomu by som aj to pridal, že mnohí majú také, by som povedal, výhrady, a ja sám, na, na to koloniálne obdobie, impériu, tú anglickú, že mnohí, mnohé národy vlastne boli na určitý spôsob aj zneužité na jednej strane a na druhej veríme, že aj cez túto impériu sa šírilo aj vzdelanie, aj edukácia, aj nemocnice sa zakladali, všetko možné. Ale za obdobia tejto anglickej kráľovnej, tak viac ako 10, ak som to predzapmetal, neviem, či 13, či 18 asi tých krajín sa osamostatnilo. Teda ona dovolila, aby tie krajiny, ktoré dovtedy boli ako pod jej vládou, aby odišli svojou vlastnou cestou a zachovala veľmi dobrý vzťah aj s týmito krajinami. A tu možemo povedati, že za vladi e, sa končilo to obdobje kolonializmu, a naučiti si sposob e, ona sa tomu ne protivila, ali prave naopak ako važila si tije narodi, a tie tije krajini. sa ku koncu toto dnešné vysielanie, prvé jesenné, lebo prvý jesenný deň alebo jesennú rovnodennosť mali sme v piatok 23. septembra. Teda jeseň sa začala aj podľa kalendára, hoci sme ju už pocítili vo veľkej miere, ale meteorológovia hovoria, že budú ešte slnečné dni a babie leto. A my záverom hovoríme ešte, že budú ešte vysielania s vami a pre vás už s novými obsahmi uvidíme sa na budúcu nedeľu. Dovtedy majte dobre, a všetko dobre vam prajeme. Doviđenje.